Tak ako vždy Európska únia presadzuje všetky riešenia mierovou cestou. Ide nám o upokojenie situácie a ide nám aj o to, aby ľudia v Iráne nezomierali. Irán je neľudský teroristický režim, ktorý zabíja vlastných občanov a v poslednom čase zabil stovky vlastných občanov len preto, že protestovali proti diktatúre. Európsky parlament využije ako vždy svoju pozíciu preto, aby upokojil situáciu, aby deeskaloval napätie, pretože tá situácia nie je dobrá a samozrejme záleží nám na tom, aby tento konflikt sa nerozšíril ešte ďalej a samozrejme, aby aj bol upokojený ako taký. Irán nie je žiadna demokracia. Irán je totalitný štát, ktorý potláča ľudské práva, ktorý riadi autokratickým spôsobom svoju krajinu a vieme, že v poslednom čase vyšlo do ulíc množstvo Iráncov a tieto protesty boli tvrdo potlačené vo väzení. Je viac ako 10 000 iránskych občanov a podľa našich informácií zahynulo viac než 1 000 Iráncov neľudským spôsobom. Ide nám o to, aby ľudia neboli perzekúvaní za svoj názor, aby mohli slobodne vyjadriť to, čo si myslia. Tieto základné ľudské práva musia platiť aj v Iráne.